o tom aj v ďalšej reportáži, ku ktorej sme prišli celkom pragmaticky. Surfujeme a zrazu klik. A pred nami je web stránka 11-ročnej Rebeky. Toto šikovné dievčisko býva na Kopaniciach, teda tam, kde to vyzerá ako na konci sveta. Rebeka vás ale raz, dva presvedčí o opaku. Horná Mariková. Rázovitá kopaničiarska obec v jednej z najdlhších dolín Javorníkov. Vyniká nielen utešeným prírodným prostredím, zachovanou pôvodnou architektúrou, ale aj tým, že v nej býva jedno veľmi milé dievča. Ahojte, volám sa Rebeka a bývam v Hornej Marikovej. Život tu sa mi veľmi páči a nevymenila by som ho za nič na svete. Moja rodina je skvelá a s mojimi bláznivými sestrami a štvornohými kamarátmi sa nedá nudiť. Veľmi srandujeme, vtipkujeme, hráme sa a najmä vyvádzame. Ale veď sa presvedčte sami. Moja rodina sa skladá z dvoch sestier, z Rachelky a z Anabely. Veľmi radi spolu vyvádzame, hráme sa, vtipkujeme, kreslíme si, hráme sa na školu, ja som samozrejme učiteľka a strašne radi tancujeme. Sestru ľúbime preto, lebo je dobrá na nás, máme ju radi a radi sa s ňou aj hrávame. My sa hrávame s ňou akože na hotelu, na školu a hráme sa s ňou na počítači. Internetovú stránku som sa rozhodla spraviť preto, aby ma každý poznal, aby videli, akých krásnych psíkov máme, aby videli moju rodinu, otcina, maminu, sestry, štvornohých kamarádov a hlavne, aby spoznali mňa. Strašne rada s ocinom rúbem drevo, potom s mojimi sestrami ešte krmíme psíkov. Našich psíkov mám veľmi rada, sú to veľmi milí psi. Chováme mopslíkov, čivávky, francúzskych buldočkov a máme ešte aj jedného labradora, je to Fenka a volá sa Gina. S maminou, ale aj so sestrami večer krmievame a to ma najviac baví a vždycky miešam. Dávame im mäso a ryžu a sú veľmi zlatí. V škole sa máme veľmi radi, sme super kolektív, je nás 29. Naša učiteľka triedna sa volá Eva Cigániková. Rebeka k nám prišla v tomto školskom roku z Hornej Maríkovej, teda prvý stupeň navštevovala tam a prejavila sa ako veľmi aktívna žiačka, zapája sa do rôznych aktivít. Súťažila v geografickej olympiáde, v literárnych súťažiach a z matematiky môžem spomenúť všetky súťaže, ktoré absolvovala doteraz. Pythagoriáda, matematická olympiáda. Zapojila sa do korešpondenčného seminára Picomar a ešte teraz v marci prebehne medzinárodná matematická súťaž Matematický klokán, kde je tiež prihlásená. Tak je veľmi aktívna a okrem školskej činnosti má aj bohatú mimoškolskú činnosť. Tancu sa venujem už od prvej triedy, strašne rada tancujem, už som vyhrala aj veľa súťaží. Teraz momentálne som bola na sústredení, tam som zo 40 vyhrala prvé miesto. To som sa ako strašne tešila a teraz idem najbližšie ešte na súťaž v školsku a tam budem tiež tancovať moje solo. A moju pani učiteľku z tanečného mám veľmi rada, volá sa Aďa Lipková a je super. Rebeka je veľmi šikovné dievča a teraz to nehovorím kvôli tomu, že chodí do mojej triedy alebo že to treba počuť, ale je predovšetkým veľmi milá, priateľská, vždy ochotná pomôcť, či už ostatným deťom, ale aj mne ako učiteľke. Je veľmi zodpovedná a to, že tancuje, nie je to len preto, že by chceli rodičia, ale veľmi chce a to je dôležité. Má talent aj od Boha, musím povedať, ale veľa z toho, čo vie a čo dokáže, je to, že veľmi chce a veľmi na tom pracuje. Ja sa moc hudbe nevenujem, ja len mixujem pesničky, skôr a tancujem. Strašne rada mám napríklad 50 Cent, Shakiru, Rihannu, Pink. Rebeka je moja najstaršia dcéra. Som šťastná, že ju mám. Myslím, že sme na ňu obidvaja aj s manželom veľmi hrdí. Je výnimočná tým, že keď si niečo zaumieni, tak ide za svojím cieľom. Vie, že to nepadá nič z neba, ale všetko si musí zaslúžiť, o všetko sa musí postarať sama.
Na plavecký chodím veľmi rada. Plávame tam väčšinou okolo kilometr, 2. Moja trenérka sa volá Ingrid Dráková, je dobrá. Teraz sme boli na dovolenke v lete v Taliansku pri mori a tam sme sa s Anabelou hrali v mori, sme ju učili plávať a robili sme všelijaké kotrmelce, stojky. Tak čo, už veríte, že život s nami je zábava a že sa s nami nedá nudiť, či svieti slniečko, padá dážď alebo snehové vločky.